aby boli svedkami tejto veľkej udalosti vo vašom živote. Aj cirkev sa teší s vami, veď ste jej deti a vašim manželským zväzkom pribudne do jej spoločenstva nová rodina. Cirkev bude prosiť svojho nebeského ženíka, aby jej, vaše manželstvo, bolo na radosť, Bohu na slavu a vám na spasu. Bratia a sestry, pred Pána máme predstúpiť s čistým srdcom, preto si spýtujme svedomie a vzbuďme si ľútosť nad hriechmi. Podľa učenia cirkvi manželstvo je tak posvetný stav, ako sú aj iné stavy posvetné. A keď cirkev prosí a žiada od svojich kňazov, aby sa zriekali do viny, s tým nechce podceňovať manželstvo, sviatosť manželstva, posvetný stav manželstva, ale žiada od kňaza, aby sa úplne zaangažovala vo volaní, na ktoré Boh volal a ktoré Boh prijal. Úloha kňaza je tá, aby ľudí učil, aby sa ľudí prinášal obetu, aby sa za ľudí modlil. V istom si zmysle slova, istej si miere, túto istú úlohu, ale svojským spôsobom robia aj manželia. Kňaz má prinášať obetu svätej omše a obetu svojho života za druhých. Manželia, snúbenci, keď si vyberú, aby spolužili ako manželia a keď sa zasvetia tomuto svetému manželskému stavu vzájomnými sľubmi a svetou prísahou, tiež nevyberajú si taký život, aby žili pre seba, ale preto, aby žili, aby im prinášali obetu pre toho druhého. Manžel pre manželku a pre deti a manželka pre manžela a pre deti. Neraz za tých 20 rokov, odkedy som tu, tak som manželom, novomanželom prisluchoval, že úloha manžela, manželky je taká ako tej sviece. Zvieti druhým, ale seba zložia tým plameňom. V manželstve, keď človek bude hľadať iba, alebo keď pokusil sa hľadať len svoje ciele, už vstúpil na zlú cestu. V manželstve každý chce prinášať a má prinášať obetu pre toho druhého. Kňaz sa má za svojich modliť. Pokiaľ človek je slobodný, modliť sa za seba a za svoju blízku rodinu. Keď človek príjme posvetný stav manželský, tedy keď nemôže doprestať dieťa, toto dieťa má vyklešenú, nemôže ho dochytiť, tak pošle sa nejakú kľatbu. Každý ten otec a každá matka má sa chrániť toho, aby preklínal svoje deti, ba práve naopak má za nimi posielať nekľatbu, ale požehnanie, a to v podobe modlitbe. Nenadarmo naši predkovia, ktorí prišli sem aj na toto územie, zachovali si niektoré posvetné zvyky. Tak napríklad pred vstupom do stavu manželského, alebo keď dieťa odchádza do školy alebo ku vojsku, kľadí si v kustole a otec a matka mu zablahoželá, prajem šťastnú cestu, šťastný návrat, keď ide dieťa ku vojsku, alebo keď je ďaleko z domu a keď je to stavu manželského, tak mu tiež, aj keď mu to nepovedú, to slovami, ktoré teraz
Valíček Milan a Birešová Liduška. Rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou otcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a pred cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Valíček Milan a Birešová Liduška, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a pred cirkvou. Ste ochotní prijať od Pána Boha deti ako dar Boží a vychovať ich podľa Kristovho evanjelia a podľa Božích a cirkevných zákonov? Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Milan, budeš vrave za mňa. Ja, Valíček Milan. Ja, Valíček Milan. Berem si teba. Berem si teba. Birešová Liduška. Birešová Liduška. Za manželku. Za manželku. A sľubujem. Sľubujem. Pred všemohúcim Bohom. Pred všemohúcim Bohom. Že ti budem. Že ti budem. Verným manželom. Verným manželom. A že ťa nikdy. Že ťa nikdy neopustím. Neopustím. Ani v šťastí. Ani v šťastí. Ani v nešťastí. Ani v nešťastí. Ani v zdraví. Ani v zdraví. Ani v chorobe. Ani v chorobe. A že ťa budem milovať. Že ťa budem milovať. A ctiť. Po všetky dni. Po všetky dni. Svojho života. Svojho života. Teraz ty Liduška predstavňu. Ja, Birešová Liduška. Ja, Birešová Liduška. Berem si teba. Berem si teba. Valíček Milan. Valíček Milan. Za manžela. Za manžela. A sľubujem. A sľubujem. Pred všemohúcim Bohom. Pred všemohúcim Bohom. Že ti budem. Že ti budem. Vernou manželkou. Vernou manželkou. A že ťa nikdy. A že ťa nikdy. Neopustím. Neopustím. Ani v šťastí. Ani v šťastí. Ani v nešťastí. Ani v nešťastí. Ani v zdraví. Ani v zdraví. Ani v chorobe. Ani v chorobe. A že ťa budem Že ťa budem milovať milovať a ctiť a ctiť po všetky dni po všetky dni svojho života. svojho života. Ja vám previažem ruky ze štolu. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostný manželský zväzok. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Puste si ruky. Milí novomanželia, teraz prísahu potvrdte, čo ste si navzájom slúbili. Dajte mi. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Povedz, žiť. Teraz ty. Držím to. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Povedz, krížik. Chyťte mi ho. Pravda tu už je. Teraz vám požehnám vaše snubné prstenky. Požehnaj, Pane, tieto prstene, žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvali v Tvojom pokoji. Amen.
Tohle je vozový park pana faráře. Naši vrenkéri, naši vo mne sú všetci naši. Keď sme mali, tak sa počúvalo. Sem maličko, ty veľa dverí, ja som dneska starejší. Papa, idete dole? Nie, to som ja dostal do daru, do takého, no už 40, ja to dávam ďalej. Lebo iné ste dole. To nie, to som ja dostal, to mám 40, krásne, tak čo mám robiť, tak čo mám podať? No nie, nepýtal som, Oni ste nám dali. hej, ako, Kresnej. Viete, čo to dali za sňata? Musíte kúpiť. Ja viem. Nie, to viete, čo to je, aký sňat, čo sa dali. A to je Nemôžeme. Nebude rozhodneniem. Matri! Dobrý večer. Tak ale nemáme tu ani nemajú? Dobrý večer. Dobrý večer. A s kadým takým hujkem idete? Kadým takým hujkem idete? Tak tu iba od... Nalagali pán farár. Kde na gúri ideme? Sme boli na pľaku. Idete peši. Idete pán peši. Dobre, no ale tak skúste nám pôjdem dať. No, nebojte sa, ale tak... Neviete, si nedom zbilili. Neviem, ale radšej nám ukážte, čo dávate tie fľašky a potom... Ale my sme radi aj ďalej predstavovať. Ja si istý, že ste dobre trafili. Máme listingu, čo nám treba. Ja neviem, radšej... Máte pohárik tam. Ja neviem, ne. Pohárik, máte? Pohárik. Nie. Tak poď tam sú pohárky. Tam sú na stole, ja som... Ale tak, pane, ti nepomerajte. Ja nemám fľašu, daj mám. Tam pojďte, ku stolu budete kamerať. Dajte, zavde. Vpredu,
ste, čo treba robiť? Lebo tu otvorila, ako by ste vy neboli. Čo? Na skôr.